Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka noviny plus TV Joj. A v štúdiu vítam politológa Ekonomickej univerzity v Bratislave, Radoslava Štefančíka. Hovoriť budeme nielen o tom, že vládna koalícia konečne predstavila opatrenia, ktoré majú ekonomicky pomoc ľuďom, ale budeme sa venovať aj tomu, že bývali poprední členovia vlády čelia obvineniam z trestnej činnosti. Dobrý deň, pán Štefančík. Dobrý deň, Prajem. Pán Štefanček, ako vnímate tieto udalosti posledných dní? Mali sme také pomerne zásadné dianie hneď po sviatkoch? No, ak myslíte to obvinenie Roberta Fica, respektíve Roberta Kaliňáka, tak ja by som povedal, že očakával som to, ale očakával som to možno, že niekedy pred rokom, možno, že pred niekoľkými mesiacmi, ale neočakával som to teraz pretože sa dalo predpokladať, že po tých všetkých obvinených, ktorí išli na začiatku či už do väzby, alebo po prípade možno, že aj do väzenia, tak to boli ľudia, ktorí boli skutočne vysoký, vysokými nominantmi politickej strany, smer boli na veľmi vysokých funkciách, takže dalo sa očakávať, že túto skupinu musel niekto, musel niekto riadiť a určite to nebol Norbert Bodor, ale zrejme to bol niekto z politického spektra a ak všetci títo nominanti boli nominantami strany Smer SD, tak sa dalo očakávať, že to bude niekto z vysokého miesta v rámci štruktúr politickej strany Smer Sociálna demokracia. Myslím si, že aj to, ako sa správal Robert Fico, nie bezprostredne po voľbách, pretože si myslím, že vtedy bol ako keby v takej letárky. On politicky aktívny veľmi nebol, ako keby sa venoval úplne iným aktivitám. Tie radšej nebudeme komentovať, ale až neskôr sa prebudil, chytil druhý dých a začal preferenčne rásť nielen on, ale celá politická strana Smer SD, až sa začal uvažovať ešte pred vojnou na Ukrajine, že či náhodou Smer v, v priebehu niekoľkých týždňov nepredbehne stranu hlas v prieskumu verejnej mienky. A vzhľadom na to, že sa Robert Fico ako keby prebudil, ako keby začal byť oveľa viac aktívnejší, dal sa predpokladať, že to má nejaký jeden dôležitý dôvod a ten je, aby sa nedostal do väzby, minimálne do väzby, alebo ak nie do väzenia, tak ako iní nominanti jeho politickej strany. Takže predpokladám, že tie jeho aktivity smerovali k tomu, aby sa nejakým spôsobom vyhol väzobnému stíhaniu objavili sa dokonca aj názory, ktoré hovoria o tom, že v podstate to spochybňovanie tých konaní od začiatku bol vlastne cestou dvojročnou cestou k tomu, čo sa aktuálne teraz deje. A je pravda, že aj na sociálnych sieťach v rámci komentárov tak si môžeme všímať, že to v podstate vníma, vníma verejnosť čiastočne aj ako teda politický útok. Myslíte si, že mu toto obvinenie môže v podstate ako keby politicky pomôcť? Určite je veľmi dôležité upozorniť na to, akým spôsobom oni dlhé mesiace komunikovali to, čo sa v tomto štáte deje vo vzťahu k bývalým nominantom strany smer SD, pretože ako inak to mohli oni zdôvodniť, ak nie politicky útok, ak nie prejav nejakého fašistického, autoritárskeho, diktátorského štátu, kde opozícii koalícia nedá dýchať. Takže sa na to pripravovali a myslím si, že v tejto retorike budú momentálne pokračovať a oni pokračujú a myslím si skutočne, že to, čo sa momentálne, alebo to, akým spôsobom to poňali opozičné strany, predovšetkým Smer SD, svedčí o tom, že, že oni vlastne na tej vlne idú ďalej a a stále samých seba predstavujú ako keby takých martírov, ako keby obete tohto politického režimu. A to je dôvod, alebo to možno, že bude pre nich iba dôkaz toho, že, že to, čo hovorili celé dlhé týždne, je vlastne pravdou. Pretože ak Robert Svica sa nakoniec o tej väzby predsa len dostane, tak ako Robert Kaliňák, tak oni si len povedia, že, že to je dôkaz toho, že tento štát je fašistický, že je totalitný a že vládna koalícia robí všetko preto, aby likvidovala opozíciu. Myslíte si, že sa aj v prípade, že by tá dôkazná situácia bola dostatočná, že by to mohlo mať takýto záver? Dôkazná situácia bola dostatočná v prípade Roberta Kaliňaka. Predpokladám, že tá istá situácia sa bude vzťahovať aj na Roberta Fica. Robert Fico, vzhľadom na to, že je poslanec, a to má oveľa komplikovanejšie, respektíve vyšetrovateľ má oveľa komplikovanejšie dostať ho do Väzby, takže predpokladám, že tam dôležitú úlohu bude, bude zohrávať nielen mandátový a imunitný výbor, ale taktiež generálny prokurátor. Samozrejme, ale môže sa stať, teda včera niekoľko poslancov upozornili na to, že ešte stále tu máme aj paragraf 363. Zároveň bola pomerne opatrná vo vyjadreniach sme rodina. Určite áno. mandatový a imunitný výbor, napriek tomu, že je ovládaný vládnou koalíciou, tak je veľmi dôležité povedať, že niekoľko z tých poslancov sú taktiež poslancami, ktorí sú nominovaní sme rodinou a oni, ak sa vyjadria, že nepodporia, aby Robert Fico bol zatý do väzby, tak predpokladám, že sa do tej väzby nedostane. A Možno, že to bude pre nich ako keby také zadné dvierka, pretože o Borisovi Kolárovi vieme toho skutočne veľmi veľa o jeho minulosti. A viem si úplne predstaviť, že po tých ďalších voľbách by sa náhodou smer SD dostal do vlády, tak budú robiť všetko preto, aby sa nejakým spôsobom revanšovali a nie len Igorovi Matovičovi, niektorým ľuďom z Oľano, ale prakticky všetkým čelným predstaviteľom tých vládnych strán, ktoré momentálne vo vláde sedia. Mohli by sme byť napríklad svetkom na pôde teda mandatového imunitného výboru aj toho, že ho napríklad poslanci sme rodina znefunkčnia, znefunkčnia tak, ako sa to udielo napríklad, keď bol na inom výbore generálny Viem si predstaviť každú situáciu a v tomto prípade je veľmi dôležité to, akým spôsobom sa najskôr bude správať generálny prokurátor, či náhodou on nebude vidieť alebo nenájde tam dôvody, pre ktoré nebude vidieť dôvod, prečo tento návrh do Národnej rady Slovenskej republiky podať. A v prípade, ak sa to predsa len dostane na ten imunitný a mandatový výbor, tak si viem predstaviť, že niektorí poslanci sa, sa ospravedlnia, že náhodou ochorejú. A nebudú môcť prísť a takýmto spôsobom úplne pohodlnou obštrukciou, parlamentnou obštrukciou zabrania tomu, aby Robert Fico bol stíhaný väzobne. Pomerne plamenne sa Roberta Fica, a teda, ale aj Roberta Kaliňáka, respektíve všetkých obvinených, zastal aj líder hlasu aktuálne najsilnejšej opozičnej strany, Veter Pellegrini predtým ale vystupoval podstatne striednejšie. Čo sa podľa vás zmenilo? No v prvom rade treba povedať, že Peter Pellegrini je, nechcem povedať, že klón Roberta Fica, ale je to minimálne jeho politické dieťa. Robert Fico sa svojho času tiež vyjadril. Petra Pellegriniho som stvoril ja akúkoľvek funkciu, ktorú zastával v minulosti. Či to bol šéf parlamentu, šéf, šéf vlády, minister školstva alebo x tých ďalších verejných funkcií, ktoré zastával, tak to bolo z toho dôvodu, že to Robert Fico tak chcel. Peter Peter Pellegrini sa potom utrhol, založil si svoju vlastnú stranu. To však ale neznamená, že musel popretrhovať všetky tie kontakty, ktoré na smer má. Ale čo je, všetko, čo je určite dôležité, je, že sa nebude môcť odstrihnúť od minulosti, pretože celá jeho politická kariéra až do toho momentu, kedy založil stranu hlas tak je spätá so smerom. Všetky tie veci, ktoré sa udiali v minulosti a za ktoré sú možno, že dnes stíhaní práve Robert Kaliňák a Robert Fico, tak sa udiali práve vtedy, keď, keď Peter Pellegrini bol súčasťou hlasu. Takže si viem predstaviť, že on takýmto spôsobom si, si, hľada spôsob, ako, ako ospravniť aj samého seba. čo je veľmi dôležité, netreba zabúdať, že aj Peter Pellegrini mal tú malú kauzu. Ani neviem, do akej miery je dnes relevantná, že či vyšumela, či sa na ne niečo robí. A síce mh, tie podozrenia, že v krabici od šampanského nebolo šumivé víno, ale bolo tam niečo iné. Takže si viem predstaviť, že jedného dňa, keď ju vybavia Roberta Fica a Roberta Kaliňáka, môžu zaklopať aj iným predstaviteľom strany Smer SD a nemožno vylúčiť, že, že nielen súčasným, ale aj tým bývalým a k tým bývalým patrí určite aj Peter Pellegrini myslíte si, že Peter Pellegrini stále, lebo ono sa o ňom dlhodobo hovorí, že on sa veľmi, veľmi rozhoduje a orientuje podľa nálad spoločnosti, podľa prieskumov verejnej mienky. Myslíte si, že aj toto by mohlo sa skrývať za týmto jeho včerajším výstupením? Myslím si, že ten populizmus je teraz druhorady. Tak sa správa dnes možno, že každý takmer každý líder politickej strany, bez ohľadu na to, že či hovoríme o koaličných alebo o opozičných stranách, pred typickým predstaviteľom populizmu je aj Igor Mátovič, nielen Robert Fico. Robert Fico o sebe hovoril kedysi, že je majstrom populizmu, ale majster populizmu je taktiež Igor Mátovič. Takže myslím si, že ten populizmus v tomto prípade nebude zohrávať takú dôležitú úlohu ako práve, ako, ako práve minulosť. Pretože ak dnes Peter Pellegrini by povedal niečo negatívne na Roberta Fica, čo sa týka jeho možnej, možnej trestnoprávnej zodpovednosti alebo činnosti z rokov minulých. Tak treba povedať, že tak ako Peter Pellegrini vie veľmi veľa o Robertovi Ficovi, tak Robert Fico vie veľmi veľa na Petra Pellegriniho. Takže myslím si, že takýmto spôsobom si jeden druhému môžu kryť chrbať pritom, ale myslíte si, že ak by sa vo, v konečnom dôsledku tá dôkazná situácia ukázala možno ako nedostatočná, uh, mohlo by to byť ďalším takým tým, nazvime to škáre do krížom pre koalíciu? To je veľmi dôležitá otázka a na to uh, nájdeme odpoveď až uplynulé alebo tie na, nasledujúce dní, pretože ak by sa skutočne ukázalo, že Robert Fico a Robert Kalinák boli obvinení neprávom, tak samozrejme predstaviteľa Smeru môžu ešte intenzívnejšie tvrdiť to, čo tvrdia doteraz a síce, že existujeme v nejakom policajnom štáte, ktorý je kriticky zameraný voči opozičným politickým stranám a že im nedá dýchať. Takže je veľmi dôležité, do akej miery vyšetrovateľ zvážil ale, alebo vyzbieral, nazbieral jednotlivé dôkazy a tie samozrejme potom predložil súdu. Takže v tomto prípade bude naozaj veľmi dôležité, do akej miery je tento prípad, nechcem povedať, že vyšetrený, ale do akej miery teda existujú dôkazy a tieto dôkazy majú nejakú relevantnú váhu, pretože je skutočne na mieste tvrdiť, že ak hovoríme o nejakom, ak hovoríme o bývalom predsedovi vlády, dokonca trojnásobnom a ten by sa mal dostať do väzby, tak by sa mal skutočne dostať do väzby, kedy existujú skutočne veľmi vážne podozrenia, že tak konal a nie len nejaké indície. Takže ja pevne verím, ja som tie dôkazné materiály nevidel, ja to neviem posúdiť a mne, mne len ostáva veriť, že všetky tie inštitúcie, ktoré sú do tohto procesu zapojené, či už prokuratúra, jednotlivé stupne súdnictva, vyšetrovatelia, jednoducho celý policajný zbor, tak mne ostáva len veriť, že že všetky tie veci vyzbierali skutočne kompetentne, spravodlivo a, a na konci tohto procesu bude práve to, že spravodlivosť zvýťazí. Neviem, či si spomínate na, ten, na, na to obdobie, kedy sa po oddelení teda hlasu SD od smeru SD hovorilo, že je to v podstate taký marketingový ťah, aby sa nakoniec spojili tieto strany opäť a boli v podstate nejakým spôsobom voličsky silnejší. Myslíte si, že toto by bola nejaká budúca politická cesta týchto oboch strán? M Myslím si, že to bola len taká nepodložená hypotéza. Nemožno to samozrejme vylúčiť, pretože z tej histórie 30-ročného budovania slovenského stranického systému existovali samozrejme podozrenia, že niektoré politické strany vznikajú účelovo, aby, aby pozbierali hlasy, ktoré by mohli byť kritické voči iným politickým stranám. Takže si viem predstaviť, že táto hypotéza môže existovať, ale nepredpokladám, že Peter Pellegrini by mal ambíciu zakladať politický súbied len z toho dôvodu, aby nejakým spôsobom sa v budúcnosti s Robertom Ficom spojil. Ja si viem predstaviť, že Peter Pellegrini ako čisto pragmatický typ politika sa v budúcnosti opäť spojí alebo dohodne na spolupráci so smerom a s jednotlivými predstaviteľmi smeru, ale nemyslím si, že to bude pre neho prvá alternatíva ak by pre hlas a Petra Pellegriniho bola vhodnejšia alternatíva, tak si myslím, že si vyberie práve tu, pretože Petr Pellegrini si podľa môjho názoru mohol vybrať cestu, že bude predsedom smeru a myslím si, že o tom sa aj celkom verejne hovorilo. Len Robert Fico si chcel zachovať určitú dominantnú pozíciu z hľadiska rozhodovania, aj keď nie síce ako predseda, možnože taká nejaká sivá eminencia, možnože chcel mať pod pod palcom finančné toky v rámci Smeru, respektíve možno, že nejakú tú spoluprácu medzi Smerom a oligarchami. Ale Peter Pellegrini mal byť opäť zase len taká nejaká figurka, ktorá mala zbierať voličov bez nejakých reálnych kompetencií, tak ako bol kedysi svojho času predsedom vlády. Takže na túto otázku poviem, že Peter Pellegrini určite je, úplne nevylúči spoluprácu so smerom, pretože politika je založená na pragmatickom rozhodovaní a na čele, alebo teda na konci tohto pragmatického rozhodovania je, je moc a, a, a politici chcú moc, aby mohli vládnuť, aby mohli presadzovať svoje rozhodnutia. Ľudia nejdú do politiky kvôli tomu, aby sedeli v opozícii, aby, aby kričali po vládnej, po vládnych politikoch, po vláde, ale skutočne, aby niečo presadili a ak bude pre Petra Pellegrini lepšia možnosť, v ktorej by možno, že viac vynikol a mal viac možností na to, aby sa aby rozhodovalo o iných veciach bez toho, aby bol pod vplyvom niekoho iného, tak si myslím, že si to že si zvolí práve tú cestu. Viete si v nejakom ďalšom politickom vývoji predstaviť koalíciu republika, smer a hlas? Myslím si, že áno. Robert Fico nevylúčil spoluprácu s republikou hlas, tiež som nikde nezaznamenal, že by, že by bol proti spolupráci hlas s republikou. vylúčil Oľano a Oľano, Oľano vylúčil z pochopiteľného dôvodu, pretože Oľano vylúčilo hlas aj, aj smer, takže tam je to úplne jednoduché, ale ja si spomínam dokonca aj na Richarda Suliga, ktorý povedal, že toto je posledná vláda, v ktorej sedí spolu s Sigorom Matovičom. Takže vlastne takýmto spôsobom ako keby SAS tiež vylúčila spoluprácu s Oľanom a to, ako sa správal ten prvý rok Igor Matovič, keď bol šéfom vlády, tak skutočne svedčalo o tom, že Igor Matovič nie je ten človek, ktorý by mal sedieť na čele vlády, pretože tú spoločnosť tak spolarizovala, ako možno, že nikdy, nikdy predtým nikto nikdy predtým. Takže to je myslím si, že úplne pochopiteľné. Viem si toto predstaviť a dokonca myslím si, že to je ten, ten plán B, ak by mal smer a hlas dostatok hlasov na to, aby, hľa, aby hľadali nejakú tretiu, tretiu, stranu, ale myslím si, že skôr záklopu na dvere u Borisa Kolára ako u Milana Uhríka. Prejdeme teda k tej vládnej koalícii, ktorá po niekoľkých týždňoch rokovania ak by sme to mali povedať škaredu, tak dohadovania sa o pomoci ľuďom nesprišla s tým, že v podstate môže, môžu rodiny očakávať nejakých 200 eur na dieťa. Zároveň, že tá ekonomická pomoc by v budúcom roku mohla presiahnuť až miliardu. Zároveň ale toto sa udialo bez, práve bez koaličnej SAS, čiže boli prítomní za ľudí, oľano a teda sme rodina ako je to možné, že to trvalo tak dlho a nakoniec vlastne aj tak je SAS proti? A čo to vypoveda o funkčnosti, respektíve nefunkčnosti vládnej koalície? No, vyzerá to tak, že toto nie je systémové rozhodnutie, ktoré má podporiť práve tie najslabšie skupiny obyvateľstva, pretože to sú ako keby tie peniaze, ktoré sa rozhádzajú z helikoptéry a každý si uchomatne nejaký peniaz, takže vyzerá to tak, že to bude opäť aj tentokrát. A pravdepodobne SAS malo nejaký iný návrh, ktorý by možnože konkrétnejšie riešil práve tie skupiny obyvateľstva, ktoré by potrebovali pomoc oveľa, oveľa intenzívnejšie. Myslím si, že skutočne sú tu skupiny príjmové alebo teda s vyšším príjmom, ktorí nepotrebujú bezprostredne 200 eur na to, aby im niekto pomohol v ich situácii, pretože túto pomoc nepotrebujem. Možno, že sú tu rodiny, ktoré by potrebovali viac ako 200 eur. Dávať plošne všetkým rodinám je síce možno, že zaujímavé a je to možno, že a je to možno že... možno, že je to aj sociálne, ale určite to nie je správne a vzhľadom na to, že SAS nikdy nebola stranou, ktorá by podporovala takéto plýtvanie naprieč m, celým rozpočtom, naprieč celou spoločnosťou, tak si myslím, že takýmto spôsobom vyjadrujú svoj, svoj postoj k takémuto návrhu. Čo strana za ľudí? Vidíme, že preferenčne je stále nižšie a nižšie. Dochádza tam k poklesu, naposledy myslím bola pod 3 Tie prvé dve sekundy som si musel spomenúť, že čo je vlastne strana za ľudí, ale to je vlastne tá strana, ktorá sa stále objavuje v prieskumoch verejnej mienky niekde na úrovni 2-3%, možno, že oveľa menej. A to je strana, ktorá dožíva, ktorá existuje len preto, pretože toto volebné obdobie sa zdá, možno, že vydrží až do riadných volieb na celé 4 roky, takže aj strana za ľudí vydrží na 4 roky, ale to je strana, ktorá bola odsúdená na zánik v momente, ako Andrej Kiska povedal, že odchádzam z tejto politickej strany, pretože bezprostredne po voľbách ho bol urobený nejakou agentúrou prieskum, ktorý hovoril o tom, prečo ľudia volili konkrétne politické strany a práve strana za ľudí bola tou stranou, kde bolo najviac voličov, ktorí volili stranu podľa lídra, pretože dôverovali konkrétnemu lídrovi, nie nejakému programu, ale lídrovi a keďže líder stranu opustil, čo je možno, že je pochopiteľné, pretože očakával, predpokladám, očakával oveľa väčší a lepší výsledok, ako strana za ľudí dosiahla, tak zo strany odišiel, no a tam začali hádky medzi, medzi dvomi predstaviteľkami, z toho jedna už odišla a tá druhá podľa mňa už len dožíva, respektíve ťaha stranu, alebo je na čele strany, ktorá, ktorá po najbližších voľbách odíde do stratená. Prejde za ľudí podľa vás v budúcnosti do Oľanu? Ťažko povedať. Strana ako celok určite nie. Predpokladám, že Veronika Remišová bude hľadať spôsob, ako sa opäť dostať do verejnej funkcie, ako sa dostať do parlamentu. Vzhľadom na to, že Veronika Remišová je predsa len človek, ktorý ešte na seba môže natiahnuť niekoľkých voličov, ktorí sa môžu hodiť napríklad aj Igorovi Matovičovi ako človeku, ktorý vedie politickú stranu záloženú ani nie na nejakých v štruktúrach, regionálnych štruktúrach, ale na základe nejakých osobností, ktorá, ktoré na seba viažú určité percento voličov a vzhľadom na to, že Veronika Remišová je takýto človek, je takáto osoba, tak si viem predstaviť, že by jej konkrétne mohol dať nejakú, nejakú pozíciu na nejakom 135. mieste a povedať a dokonca sa tváriť, že to je vlastne on je ten otec, ktorý odpustil svojej e, cére, ktorá sa utrhla z reťaze, odišla z domu a počase zistila, že ten svet je pre ňu natoľko komplikovaný, že sa jednoducho musí vrátiť domov do, do bezpečia. Viem si predstaviť, že Igor Matovič takúto rolu ochotne príjme a takýmto spôsobom to bude dokonca aj komunikovať. Na čele vlády je Eduard Heger, ktorý teda na, na stoličke premiéra vystriedal Igora Matoviča. Ako vnímate jeho pôsobenie v posledných týždňoch? Videli sme možno... He, Eduarda Hegera tak ako ho nepoznáme ktorý akože teda buchne do stola pod tej návšteve Ukrajiny sa veľmi rozčúlil nie len teda na smer ale aj hlas a ich vyjadrenia zároveň veľa ľudí mu vyčíta, že v tejto polohe nie je úplne autentický ale zase boli aj ľudia, ktorí si práve takúto zmenu polohy žiadali, môže mu to pomôcť nejako preferenčne? Ako to vnímate vy? Myslím si, že Eduard Heger sa stal predsedom vlády práve preto, že mu Igor Matovič mimoriadne dôveroval. Vymenili si svoje pozície a myslím si, že si tak mimo kamier povedali, že Eduard, ty budeš predseda vlády, ale ja jednoducho budem šéf celej vládnej koalície, pretože som šéfom strany, ktorá má v parlamente najviac hlasov, najviac poslancov a najväčšiu silu a bez toho, aby Igor Matovič niečo buď schválil alebo odmietol, tak je to jednoducho cez Eduarda Hegera neprejde. Takže my nemyslím si, že Eduard Heger je nejakým úplne politicky svojprávnym predsedom vlády. Myslím si, že veľmi veľa závisí nielen od Igora Matoviča, ale dokonca od celej koaličnej štvorky. Nakoniec koaličná rada je ten orgán, ktorý napriek tomu, že jeho existencia nie je stanovená v Ústave Slovenskej republiky, je mimoriadne dôležitý, pretože sa práve na tomto, v tomto orgáne o veľa veciach rozhoduje. Takže Eduard Heger je podľa môjho názoru veľmi taký dobrým dobrý úradníkom, ktorý plní svoju, svoje poslanie, svoju, svoju funkciu. A zbytočne nepolarizuje. Na druhej strane, my, my často na Slovensku očakávame od premiéra, že to bude taký ten mufty, ktorého sme kedysi poznali v 90 rokoch. Čo bola alebo, teda prezivka Vladimíra no, alebo, alebo taký ten mačo, ktorý tiež bude silný politicky, bude pozerať po babách, naháňať ich samozrejme a, a Bulvar bude o tom písať. A zrazu máme predsedu vlády, ktorý sa zdá ako keby ako taký, taký nekompetentný, respektíve nesvojprávny, ale zase na druhej strane prečo? Nie, veď vláda je vždy orgán, ktorý je podriadený Národnej rade Slovenskej republiky, pretože my máme parlamentnú demokraciu, všetkom by sa malo, všetkom dôležitom by sa nemalo rozhodovať na vláde, ale o všetkom dôležitom by sa malo rozhodovať v Národnej rade Slovenskej republiky. Takže zvykli sme si na silných premiérov, pretože väčšinou premiéry boli predsedovia tých silných politických strán, boli to naozaj osobnosti vrátane napríklad Mikuláša Zurindu, ale zase prečo nie? Eduard Heger skutočne robí robotu tak, ako ako sa to očakáva. Tu vás možno na chvíľočku preruším. Totižto smerom k vláde smerovali aj výčitky, že o dodaní S-300 na Ukrajinu mal rozhodnúť parlament. Súhlasíte, alebo si myslíte, že vláda v tomto prípade postupovala správne? Myslím práve na tie obvinenia aj zo strany opozície, že my tu nie sme autoritárska republika, kde si proste nejakí členovia vlády rozhodnú o niečom takto zásadnom? No, no to je samozrejme otázka do diskusie, že či áno alebo nie. Zase na druhej strane treba povedať, že keby o tom rozhodoval parlament, tak možno, že ešte stále sa vedie nejaká diskusia a nakoniec, keby parlament rozhodol o tom, tak by, tak by sa nepriateľ pripravil oveľa dôkladnejšie, ako keď o tom rozhodne v, na neverejnom zasadnutí nejaký iný orgán, kde nesedia poslanci, z ktorých možno, že niektorí sú možno financovaní z peňazí pochádzajúcich z Ruskej federácie, takže nejakým spôsobom môžu byť napojení práve na, na Rusku federáciu. Takže si viem predstaviť, že vzhľadom na okolnosti, ktoré vládnu, ktoré existujú, vzhľadom na, na ruskú inváziu na Ukrajine, ne, sa vláda rozhodla takýmto spôsobom. Vláda zase nie je orgán, ktorý je svoj právny, samozrejme vláda má svoje kompetencie, vláda má svoje možnosti prostredníctvom rozličných vládnych nariadení môže samozrejme rozhodovať aj ona. Otázne je, že či, či áno alebo nie, ja o tomto. Ja o tomto ani takto neuvažujem, že prečo by samozrejme vláda, možno, že to by mohol urobiť konkrétny minister, ak vyjedná lepšie podmienky a ja myslím si, že či už minister náď alebo predseda vlády vyjednali lepšie podmienky, pretože sa hovorí o tom, o tom systéme, že to je systém, ktorý, ktorý pomaly končí, ktorý pomaly dožíva, takže ak sme sa ho takýmto elegantným spôsobom zbavili a získali aj keď nie do svojho vlastného vlastníctva, ale do, do, do na účel ochrany Slovenskej republiky tak zrejme urobili dobre. Na záver by som sa vás ešte možno opýtala to, že ja som sa z krúhu teda olano, z olano, pred časom dopočula, že v podstate asi výmena na poste lídra. Olano, v zmysle, že by sa teda tej pozície ujal na miesto Igora Matoviča Eduard Heger, nie až tak úplne hrozí, pretože tí skalní voliči Olano stále chcú Igora Matoviča. No to je veľmi dôležité, že Olano získalo vo voľbách oveľa vyšší počet voličov alebo hlasov, ako mu dlhé mesiace predtým alebo týždne predtým merali agentúry na prieskum verejnej mienky, pretože Olano, tam dokonca hrozilo niekoľko týždňov pred voľbami, že hoľano sa ani nedostane do, do parlamentu, pretože ich podpora bola niekedy na úrovni 5-6% a to je, to je pozícia taká, že, že môže to vynísť alebo nemusí. A treba povedať, že Igor Matovič práve svojim populistickým štýlom dokázal naviazať na seba tých voličov, ktorí... Veľmi, by... veľmi sa skloňuje práve to video z predpočiatkovej výlívky. Neviem, či to video sa náhodou nepreceňuje, či to náhodou nie je len taká nejaká zbytočná hypotéza, že, že či áno alebo nie, pretože nevieme povedať, ja sa ani neviem predstaviť, že, že voliči hodili... Tí, ktoré, ktorí dlhé týždne uvažovali, že, že to hodia PS a spolu, že sa zrazu na základe jedného videa rozhodli pre Igora Matoviča. Zrejme to bol nejaký chvíľkový poriu, moment, a, ale vidíme, že bezprostredne po voľbách, respektíve bezprostredne po vzniku Matovičovej vlády a, a, a tomu, ako on sa následne prezentoval ako predseda vlády, sa tento volič odklonil od, od Olano a opäť ešte síce nie sú na úrovni 5. alebo 6. ale tiež hlboko klesli. Ale čo sa týka vašej konkrétnej otázky a síce výmena lídra Olano, ja si myslím úplne bezpredmetná, pretože Olano nie je klasickou politickou stranou, ako ju poznáme, v ktorej by prebiehala nejaká vnútrostranická diskusia e, Teraz si predstavte, že keď Alois Lína ako bývalý šéf KDH, teda vtedajší šéf KDH potreboval niečo schváliť, tak potreboval pobehať celé Slovensko, všetky tie regionálne štruktúry KDH, pretože KDH je možno, že niekde silnejšie, v Prešo je silnejšie ako niekde v Banskej Bystrici alebo, alebo v Nitre. Tak, tak, to musel pochodiť. A, a, na každom tom regionálnom sneme, alebo regionálnej, neviem ako sa to presne tam u nich volá, potreboval presvedčiť svojich stránnikov. Igor má to všetky rozhodnutia, alebo možno, že doma so svojou Pavlínkou, po prípade s nejakým, so svojím bratrancom, ktorého kedysi ustanovil za ani neviem, či podpredsedu Olano. Takže to je veľmi dôležité, že Olano nie je štandardnou, klasickou politickou stranou so svojimi štruktúrami. Je to len zhluk poslancov a kandidátov na, na poslancov. My dokonca ani nevieme, že kto je konkrétne členom um, Olano. E, takže Olano je podnikateľský subjekt alebo inak to poviem Olano je podnikateľský plán Igora Mátoviča. Je to jeho dieťa a myslím si, že, že tak ako vzniklo s Igorom Mátovičom, tak tak aj s Igorom Mátovičom zanikne. Tak, ja vám veľmi pekne ďakujem za túto analýzu aktuálnej politickej situácie a ďakujem za pozornosť aj divákom a vám predovšetkým za to, že ste prijali moje pozvanie. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem.